Pomôžte nám urobiť posledný krok k novým vozidlám potravinovej pomoci. V Jeden rodič už 5 rokov pomáhame osamelým rodičom a ich deťom z jednorodičovských domácností po celom Slovensku. Sme zakladajúcim členom platformy potravinovej pomoci Slovensko. Vďaka spolupráci s obchodnými reťazcami získavame prebytkové potraviny a pomáhame tak aj vďaka dobrovoľníkom v krajských mestách. Doteraz sme dokázali rozdať 40 tón potravín a darovať tak šancu na lepší život takmer 400 rodinám, ktorých žije viac ako 1500 detí. Jednorodičovských rodín v kritickej životnej situácii na Slovensku je stále veľmi veľa. A osobné automobily našich kolegov a dobrovoľníkov na distribúciu potravín nestačia. A v tejto chvíli dokážete pomôcť práve vy. Tento rok sa nám podarilo získať nenavratný finančný príspevok, vďaka ktorému už čoskoro rozšírime našu potravinovú pomoc o 5 užitkových automobilov. Budeme v nich prevážať potraviny ďalším rodinám do regiónov Slovenska. A od tejto hrejivej myšlienky nás delí už len jeden jediný krok. Potrebujeme uhradiť poplatky za poistenie a súvisiace prevádzkové náklady. Už 3 roky pracujeme na získaní tohto nenavratného finančného príspevku. Pomôžte nám urobiť posledný krok k tomu, aby sme mohli našu potravinovú pomoc rozšíriť a pomôcť tak ešte väčšiemu počtu jednorodičovských rodín po Slovensku, aby mohli žiť lepšie životy.